Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás ešte na stránke alebo e-shope Muničák, kde majú tie zaujímavé veci. Odkazy, linky si tiež nájdete pod videom, tak vám odporúčam kliknúť a pozrieť si. Ako prvé tu majú veľmi pekné meče, majú aj tréningové meče, ktorými sa dá trénovať. Skoda, že ja nemám peniaze a nemôžem si nič dovoliť. A zadarmo mi nikto meč nedá, iba raz mi z jednej stránky, čo som natáčal, poslali taký zatvárací meč, nôž teda ostrý, čo prerezerá aj papier. Len málo kedy mi niekto niečo zadarmo poslal za takéto video. Majú tu fakt zaujímavé meče, katany. Najlepšie sú od firmy Cold Steel. Alebo je takýto meč Imperial Templar. Aj s podložkou, tak vám odporúčam kliknúť na odkaz pod videom, konkrétne budú 3. Ako druhý odkaz sú macety. Ja mám zopár maciet z Muničáku, jednu mám vlastne špeciálne na burinu, ktorú vám odporúčam, je to fakt dobrá maceta, ktorá mi drží stále ostrosť, už som s ňou sekal niekoľkokrát vo Vajnoroch. Také výhonky z topola, z koreňov a aj takú vyššiu trávu. Majú tu fakt pekné macety. Čínske macety a celiaké. Kukry a podobné. Alebo zombie hunter. Všetko sú to plné funkčné macety. Alebo takáto krásna maceta katana, tiež veľmi pekná. Tak vám odporúčam kliknúť na odkazy pod videom e-shopu Muničák. Sú tu aj videá vlastne, testovacie. Je to fakt zaujímavá maceta. U toho máte aj aká je oceľ a celý popis. Dĺžka a váha. Tak vám určite odporúčam. A ďalej tu majú vracie noze. Takéto. Ja mám vlastne expendable, spostradateľný, ktoré stvárnil vo filme Jason Statham. To fakt veľmi pekné vrhacie noze. Majú tu všelijaké sady, po troch alebo po 6 kusov. Napríklad takéto vrhacie noze. Je ich presne 6 kusov, podobne majú v animovanom seriáli Naruto. Mám veľmi rád takéto noze. Zadarmo mi takéto noze nedajú, z jednej stránky mi poslali. Také mini. Za takéto video majú tu aj viac kusov. Dvanásť vlastne. Týchto je 6 a týchto je ešte 6 viacej. Odkaz, link si tiež nájdete pod videom. Majú tu aj vrhacie noze Zombie Hunter. Alebo takéto Cold Steel Shurikeny. Dva mám aj ja. Alebo takéto vrhacie noze Cold Steel. Tak vám určite odporúčam. 3 odkazy sú pod videom, tak ak chcete, si kliknite.
Tak to by asi bolo všetko. Aj keď ja z takýchto videí nič nemám. Tak čo už. A v súťažiach sa mi nedarí nikdy nič vyhrať hodnotné. Ale aj tak vám teda ďakujem a nech sa vám teda darí a ahojte, čaute, majte sa.